Tajomstvo Jankovej nečakanej sily. V krásnej zelenej dedinke, kde domy čupeli pod horou a každý dvor zdobil kvetinový záhon, práve začal nový deň. Deti sa tešili do školy, rodičia do práce a slniečko sa vyšplhalo vysoko na oblohu, aby osvetľovalo celú krajinu svojimi lúčmi. V škole na okraji dediny, kde každý deň panovala radosť a smiech, sa zrazu objavil malý problém. Janko, chlapec s veľkými modrými očami a kučeravými vlasmi, sa počas telesnej výchovy zrazu cítil veľmi slabý. Keď sa pokúsil behať s ostatnými deťmi, zistil, že s nimi nedokáže udržať krok, nech sa snaží ako najviac vie. Janko sklopil hlavu a zamyslene si povzdychol. Prečo len ja musím byť taký slabý? Ostatné deti sú také silné a rýchle a ja sa cítim ako slimák. Premýšľal smutne, kým sledoval, ako jeho spolužiaci radostne behali po telocvični. Keď si ho kamaráti všimli, zamračili sa. Aj pani učiteľka Katka postrehla, že niečo nie je v poriadku a všetci sa vybrali k Jankovi. Čo sa deje, Janko? Vidím, že sa dnes necítiš dobre. Ja neviem, pani učiteľka. Cítim sa taký slabý a bez energie. Keď bežím, nohy ma vôbec neposlúchajú, ako by boli z gumy. Cítim sa bez sily, ako keď vyfučí balón. A práve vtedy, keď sa zdalo, že problém nemá riešenie, sa vo dverách telocvične objavili 3 usmiaté kravičky, ktoré spolu tvoria mliečnú hliadku. Ďatelinka, Malina a Rysuľa. Ale, čo sa tu deje, priatelia? Tuto Janko je príliš slabý na to, aby dnes mohol cvičiť na telesnej výchove. Čo môže byť vo veci mliečna hliadka? Kravičky neváhali a začali vyšetrovať. Musia predsa prísť veci na koreň. Môžeme sa pozrieť na tvoju 10, Janko? Aha, len chlebík so šunkou a paradajka. K tomu čaj na pitie. Medzi tým Rysuľa a Malina objali Janka okolo pliec. Niečo nám tu chýba. Ale nič sa neboj, my to raz, dva vyriešime. Zamyslíme sa. Janko, piješ dosť mlieka? Ani nie, až tak mi nechutí. Vedel si, že mlieko je priam zázračná potravina? Obsahuje výživné látky dôležité pre zdravie, hlavne bielkoviny, mliečny cukor a minerálne látky. Z tých je najdôležitejší vápnik a fosfor. Napomáhajú tomu, aby boli naše kosti, zúbky a svaly dostatočne silné. Mlieko obsahuje aj vitamíny. Vitamín A je dôležitý pre náš zrak. Vitamín E posilňuje naše zdravie a imunitu. A vitamín B zase naše srdiečko, aby sme mali veľa energie a mohli sa veľa hrať a skákať a pretekať. Preto je dobré každý deň vypiť aspoň pohár mlieka. Janko sa zamračí a pokrčí nosom. A keď mne mlieko samotné ozaj až tak nechutí. To nevadí, Janko. Každému mlieko samotné nemusí chutiť. Našťastie existuje veľa iných spôsobov, ako dať tvojmu telu všetko dôležité. Čo tak skúsiť niečo iné, čo obsahuje rovnako veľa vitamínov a minerálov? Na raňajky chutné kakao, na 10 ochutený jogurt alebo plátok syra na chlebík a na večeru krúpicovú kašu s lyžičkou masielka. To znie fajn. Možno by som to predsa len mohol skúsiť. V nasledujúcich týždňoch Janko odvážne objavoval svet mliečnych dobrôt. Každé ráno skúšal niečo nové. No čo myslíte? Čo sa stalo? S každou lyžičkou a dúškom sa cítil silnejší a plný energie. Na tvári mu rozkvitla zdravá červeň a jeho kroky boli ľahšie a rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Janko sa opäť tešil na každé nové ráno, pretože vedel, že ho čaká ďalšie chutné dobrodružstvo. Keď sa blížil deň školských športových hier, Janko sa cítil pripravený ako nikdy predtým. Už sa nevedel dočkať. V deň D všetkých prekvapil a preteky s prehľadom vyhral. Deti mu tlieskali, pani učiteľka sa usmievala od ucha k uchu a mliečna hliadka si vymieniala spokojné pohľady. Deti sa zhrkli okolo Janka a gratulovali mu k víťazstvu.
Janko, ako sa ti podarilo takto zlepšiť? Začal som piť mlieko a jesť mliečne výrobky, ktoré mi odporúčila mliečna hliadka. Som oveľa silnejší a zdravší. Vidíš, Janko? Mlieko je nielen chutné, ale aj veľmi zdravé. Pomáha ti rásť a byť silný. Správna strava je kľúčom k zdraviu a sile. Som na teba hrdá, Janko. A dôkazy naznačujú, že mliečne výrobky obsahujú vitamíny a minerály potrebné pre tvoje telo. Nezabúdaj na to, Janko. Opäť sme spolu vyriešili jednu záhadu. Uvidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. A tak sa skončilo prvé dobrodružstvo mliečnej hliadky a ich nového kamaráta Janka. Pamätajme, že výživná a vyvážená strava nám dáva silu a energiu na všetky naše malé aj veľké dobrodružstvá. A to je hlavná myšlienka nášho príbehu.